Takže čaute ľudia, vítam vás Dajer a dneska je tu video, respektíve súťaž o Dotu 2. Čo musíte urobiť, ak chcete Dotu 2? Podmienky vám už povie Gabo X. Podmienky súťaže sú, že musíte dať like na toto video, odber na tento kanál a dať do komentov pod toto video, že chcete Dotu 2 a detaily, teda informácie vám povie o tom Eddie. Súťaž bude prebiehať 2 týždne, čiže od, čujete, koľko to je dneska, 10. do, to je jedno, 24. No jasné, decembra, ale nie, dobre, marca. A musíte mať založený účet, kedy to bolo? Pred 8. marcom. Presne tak. No a to by bolo všetko. A teraz odozdávam slovo Dajerovi. Takže ja, ako som už aj začal toto video, tak ho aj ukončím. Dovi! Adios.